Dobrý deň, sme v spoločnosti Konica Minolta a máme nové zariadenie VizHub 215. Toto zariadenie je určené predovšetkým pre, dá sa povedať, menšie, možno aj stredné kancelárie, ale ja tu mám so sebou špecialistu, pána Romana Janošika. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Aká je hlavná výhoda tohto zariadenia v porovnaní s inými zariadeniami, ktoré ponúka spoločnosť Konica Minolta? Tak VizHub 215 sa v prvom rade vyznačuje svojou funkcionalitou a tým, že je A3-kové multifunkčné čierno-biele zariadenie. Vyznačuje sa hlavne svojim malým pôdorysom. Voči svojom predchodcovi sa vyznačuje zníženou hmotnosťou, rozšírenou funkcionalitou, ako je sieťové skenovanie, farebné skenovanie, možnosť skenovania na USB kľúč, tlač buď štandardne cez tlačový jazyk GDI, alebo po rozšírení o prídavný PCL kontroler. Je to monochromatické zariadenie, to znamená, že náplň máme len jednu. Výhoda je, že zatiaľ som sa nezašpinil od toho toneru, čo v prípade niektorých konkurenčných značiek sa mi stalo pomerne dosť často. V VizHub 215 je použitý voči svojom predchodcovi Symmetry HD toner. Bol vyvinutý firmou Konica Minolta. Jedná sa o toner, ktorý obsahuje čiastočky polymeru. Tým zase dochádza k lepšiemu zapečeniu toneru do papiera. Zase vďaka polymeru nižšia úspora elektrickej energie, lebo zapekáme pri nižšej fixačnej teplote. Povedzte nám niečo o spôsobe ovládania. Ovládací panel je takisto voči svojom predchodcovi vylepšený. Jednoduchšie ovládanie. Celý tento panel je vlastne rozdelený na svoje časti. Ako náhle sme v režime kopírovania, tak všetky tlačítka dole máme ohľadom kopírovania. Ako náhle sme v režime skenovania, zase orientujeme sa v tejto časti alebo v režime faxu, tak všetky tlačítka pre danú funkcionalitu sa nachádzajú v tejto časti. Ďalej ste povedali, že je to A3 zariadenie. Mi sa mi to nezdá, pretože tá podstava, ako ste povedali, je pomerne dosť malá. Použili sme zobrazovaciu jednotku, ktorá je o troška zmenšená a je presne vlastne na rozmer, alebo o troška väčšia, ako je rozmer šírky A3. To je šikovné riešenie, lebo A3 sa síce možno až tak často nepoužíva, ale sú situácie, keď práve tú A3 potrebujem na nejaký účel, na nejaký výkres alebo niečo podobné. Veľkou výhodou tohto zariadenia je to, že zákazník si vie nakonfigurovať presne, koľko zásobníkov na papier vyžaduje alebo potrebuje. Je možnosť tento stroj doplniť o ďalších až 5 zásobníkov. Každý zásobník je na 250 listov štandardného 80 gramového papiera. Tým pádom zákazník bude mať 5 vstupných zásobníkov na papier, po prípade plus ešte ručný podávač. Tým pádom sme sa dostali na vstupnú kapacitu papiera 1350 listov papiera. A k VizHub 215 ponúkame aj pripojenie, Wi-Fi pripojenie pre zákazníkov, ktorí to vyžadujú. V základnej výbave, pokiaľ stroj má iba USB pripojenie, ponúkame USB pripojenie Wi-Fi na USB port. Pokiaľ stroj má rozširiteľnú sieťovú kartu, pripájame k stroju Wi-Fi do ethernetového portu. Predpokladám, že tá hlavná výhoda je v tej cenovej hladine. Toto zariadenie bude pravdepodobne atraktívne. Koľko vlastne stojí toto zariadenie? Cena tohto zariadenia v základnej dodávke, čiže s tlačovým kontrolerom GDI, je v cene 850 eur bez DPH. S tým, že ponúkame toto zariadenie aj v setovej výbave. V setovej výbave znamená, stroj je štandardne už s podávačom, so sieťovou kartou, naďalej s GDI jazykom, čiže takisto už v tejto setovej výbave je možná kompletná sieťová funkcionalita. Tu je cena 1300 eur. Tak ste to videli spolu s nami. Zariadenie Konica Minolta VizHub 215 je zariadenie, ktoré vám umožní šetriť prostriedky, umožňuje vám monochromaticky tlačiť, kopírovať, farebne skenovať, môžete ho vybaviť tak, aby fungovalo v rámci siete. Ja myslím, že je to zaujímavá vec, hlavne do takých menších a stredných podnikov, kde podstatnou vlastnosťou dneska dôležitou je šetrenie. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. A my sa tešíme na ďalšie video.